Dobrý večer. Dnešný slávnostný deň sa do prvomájových oslav zapojili v celej našej vlasti aj športovci a funkcionári Československého zväzu telesnej výchovy. Všetci spoločne s pracujúcimi symbolicky pripomenuli, že telovýchova a šport sa stali súčasťou každodenného života. Bratislavskí športovci mali v prvomájovom sprievode bohaté zastúpenie. Medzi prvými išli členovia telovýchovnej jednoty Internacionál Slovnaft ZTS, ktorá patrí medzi najväčšie u nás. Hneď vedľa kráčali slovanisti z o nič menšej telovýchovnej jednoty, i keď s väčšími vráskami na čelách. Lenže Dušan Pašek vidí budúcnosť optimisticky. Verím, že keď budem na budúci rok manifestovať na 1. mája, takže bude na tom naša reprezentácia Slovan lepšie.